Dobrý deň, vítajte v relácii televízie Lux 1 na 1. Dnes budeme situáciu rozoberať s hovorcom konferencie biskupov Slovenska Martinom Kramárom. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. Pán Kramára, pápež v rámci katechézy a prikázania nezabiješ povedal aj tieto slova, budem ho citovať. Je správne zbaviť sa ľudskej bytosti na vyriešenie problému, slobodno si najať vraha na vyriešenie problému? Neslobodno. To je, ako by sme si na vyriešenie problému najali vraha. Prečo takýto apel? Čo tým chcel pápež povedať? Svätý Otec v stredajších katechézach, tzv. Generálnou audienciou, rozbehol cyklus prednášok o desatore, o desiatich Božích prikázaniach. Práve toto piate prikázanie nezabiješ bolo predmetom jednej z jeho katechéz. Svätý Otec takto postupne rozoberá Božie prikázania, no a toto zarezonovalo azda najviac, prebrali to aj svetové médiá. Neviem, či v tom bol zámer, alebo sa to stalo náhodou, ale pápež tam veľmi chcel zdôrazniť, že je potrebné chrániť ľudský život už od počatia až po prirodzenú smrť, čo nie je nová vec, cirkev to učí od pradávna, ale v tomto prípade zvolil taký zvláštny príklad. Hovorí, že ak by sme sa chceli zbaviť človeka, najali si na to nájomného vraha, tak by to každý samozrejme odsúdil. Ale čo v prípade, že čosi podobné, hoci len v prenesenom slova zmysle, urobí človek, ktorý sa chce zbaviť nenarodeného dieťaťa? Samozrejme vec, vo svete to vyvolalo burlivé reakcie. Ale na druhej strane, myslím, že Svätý Otec chcel aj zdôrazniť, že tejto téme sa už dnes málo kto venuje. Málo kto, najmä v tom modernom, západnom, bohatom svete, je ochotný chrániť nenarodené deti. A cirkev ostáva akoby jednou z posledných inštitúcií, ktorá ešte hovorí, tu nie je možné robiť kompromisy. Stretol som sa napríklad aj s tým, že tí, ktorí na západe snažia sa pomáhať ženám, ktorí robia ťažké rozhodnutia, zachovať si dieťa alebo ísť, využiť tú ponuku potratových kliník. Keď idú na internet, tak takmer nenajdú inú voľbu, než práve túto. Choďte sa porozprávať na nejaké toto potratové zariadenie, oni vám tam poradia. Čo vám tam poradia? No poradia vám tam len jedno riešenie, a to je ukončenie života. A práve aktivisti vravia, tí pro-life aktivisti, že sa stretávajú s nesmiernou ťažkosťou vôbec o týchto veciach rozprávať, pretože sú istým spôsobom cenzurované. Ak chcete túto tému rozoberať, hovoriť o nej, ponúkať aj inú alternatívu, to znamená rozhodnúť sa pre život, narážate na veľké ťažkosti. Kto sú v prípade tej nájomnej vraždy, ak hovoríme o potratoch, citujúc slova pápeža, kto je vrah a kto sú objednávatelia takéto nájomné vraždy? Ja by som sa nesústredil možno na tieto slova, pretože ono je to vždy obrazné pomenovanie. Ale treba si uvedomiť, že ukončenie tehotenstva je zabitím nevinnej ľudskej bytosti. Ak začneme polemizovať o tom, že kedy sa život začína, tak sa nikdy nedohodneme. Začína sa narodením človeka. Áno, v Kanade napríklad je takéto zákonodárstvo, že je možné vykonať potrat až do okamihu, kým sa dieťa narodí, kým príde na svet. Tam nie je nejaká ochrana. Naopak, v mnohých krajinách ľudia nad týmto premýšľali, že keď my predsa chránime, dajme tomu, vzácne vtáky a povieme, že už keď sú vajíčka položené v hniezde, tak ich nemôžete beztrestne zobrať, rozbiť alebo s nimi nejako zle zaobchádzať, tak potom ako nebudeme chrániť nenarodené deti? A tak minimálne v duchu tejto debaty sa začalo rozmýšľať nad tým, že do nejakého času treba to dieťa chrániť, alebo po nejakom čase je to už nepripustné, lebo to už dnes vidíte aj na lekárskych snímkach, že to je jednoznačne človek, ktorý sa síce ešte vyvíja, ale z neho bude človek, nebude z neho nič iné. A tak potrebujeme ho chrániť. A tak niektoré štátne zákony v mnohých krajinách povedali, od tohoto a tohoto okamihu je to už nepripustné siahnuť na život tohoto rodiaceho sa dieťaťa, vyvíjajúceho sa dieťaťa. No a teraz tá otázka je, že kedy? No, katolícka cirkev dáva jednoznačnú odpoveď, že už od počatia je človek človekom, je človek osobou, a tak nie je možné na neho siahnuť, nie je možné ho zabiť. No a samozrejme vec, v prenesenom slova zmysle pápež sa vyjadril takto obrazne, aby zdôraznil tú tragédiu, ku ktorej tam dochádza. Koho sa to vlastne dotýka? Skúsme možno byť veľmi špecificky. Ženy, ktorá vedome ide na umelé prerušenie tehotenstva, na potrat, je manžel. Kto všetko? Nie len. Samozrejme, kto má účasť na potrate, takú účasť, bez ktorej by nebolo možné ten potrat uskutočniť, tak ten jednoducho je spolu zodpovedný. A keď aj hovoríme, že existuje v cirkvi, a očakávam takúto otázku, tzv. Exkomunikácia late sententie, to znamená potrestanie nemožnosťou pristupovať k sviatostiam človeka, veriaceho človeka,
ktorý má účasť na dokonanom potrate, tak sa to týka nielen tej ženy, ktorá sa rozhodne urobiť takýto skutok, ale aj všetkých tých, ktorí na tom majú priamu účasť, kauzálnu účasť. To znamená, že aj ten lekár, aj celá tá asistencia, ktorá k tomu pristupuje, má na tom podiel viny. Teraz znovu treba rozumieť, že prečo cirkev sa takto rozhodla a prečo tu existuje takýto trest, takzvané tej exkomunikácie, rozsudkom už vyneseným, to znamená v okamihu, keď to niekto spraví, už netreba to súdiť, ale už sa to stane, človek do toho sám upadne. Nože je to práve kvôli tomu, že svetové zákonodárstvo na mnohých miestach toto berú ako prípustnú záležitosť. A je to možné urobiť skryto, keď niekto spácha vraždu, keď si najme toho vraha, no tak ho budú naháňať, budú ho vyšetrovať a bude ho štátny zákon postihovať. V tomto prípade ho nikto nepostihuje. A samozrejme, že cirkev takisto fyzicky nikoho netrestá, ani nedáva do väzenia, ale toto je morálny zákon a chce zdôrazniť, že pre nás je to tak závažná vec, že my tu hovoríme o tomto z nášho pohľadu najvyššom treste, ktorý je samozrejme riešiteľný, dá sa ísť na svätú spoveď, tento trest sa v rámci svätej spovede zase z človeka sníme, keď úprimne oľutuje to, čo spravil, ale niektorí to nechápu, že prečo povedzme vraha neexkomunikujeme, keď už teda hovoríme o takomto expresívnom príklade, a prečo cirkev dáva tento trest, ktorý sa týka abortu. No už práve preto, že štátne zákony tu nás sú jednoznačné. Vraha budeme perzekuovať, budeme ho naháňať, budeme ho trestať, ale tu na toho, ktorý zabije nevinné dieťa, nikto netresta, nikto sa nad tým nepozastavuje. A to je isté zdôraznenie tohoto paradoxu. A pápež, keď toto použil, tak chcel znovu povedať, viete, tento svet sa stal necitlivým, stal sa sebeckým. A my potrebujeme mu pripomínať, že toto nie je riešenie. Má napríklad žena, ktorá má za sebou potrat, vôbec možnosť to napraviť? Ale samozrejme. Lebo znovu, tu nejde o to, aby sme niekomu chceli ublížiť alebo aby sme niekoho chceli zastrašovať, ale v týchto veciach netreba byť relativistami a treba byť veľmi jednoznačný v komunikácii. Keď sa stane takáto vec a človek si uvedomí ťažobu toho skutku, ktorého sa dopustil, tak samozrejme môže ísť na svätú spoveď, môže prostredníctvom kňaza získať sňatie tejto exkomunikácie. V tom roku milosrdenstva Svätý Otec dal tú možnosť každému jednému kňazovi. To znamená, nemuseli sme a nemusíme ani doteraz, pretože to predĺžil to trvanie práve tejto fakulty, tejto možnosti pre všetkých kňazov. Aj naďalej to trvá. Nemusíme žiadať o pokánie od biskupa, tak ako to bolo v minulosti, keď prišla žena alebo ktokoľvek mal účasť na potrate za kňazom a uvedomili si, že upadli do exkomunikácie, tak kňaz najskôr, než mohol dať rozrešenie, musel upozorniť na to, spýtať sa, vedeli ste o tom, že ste boli za toto láte sentencie, to znamená rozsudkom už vyneseným, exkomunikovaný. V prípade, že o tom ten človek nevedel, že takýto trest existuje, no tak do ňoho neupadol. Až v okamihu, keď o tom vedel, tak sa na ňoho tento trest aplikuje. No a v tom prípade, ak k tomu naozaj teda došlo, že napriek vedomosti o takomto treste katolík takýto skutok spáchal a prichádza na svätú spoveď, je si toho vedomý, je upadnutý do tej exkomunikácie, tak vtedy je potrebné tú exkomunikáciu sňať z neho. No a to mohol kňaz urobiť až po oznámení biskupovi a vypýtaní pokánia od biskupa, ktoré potom udelil danému penitentovi, danému hriešnikovi, ktorý sa spoveda. Samozrejme vec, ono to fungovalo aj predtým v praxi tak, že ten, ktorý sa prišiel vyspovedať, to rozhrešenie dostal, ale s tým, aby sa vrátil ešte raz a prišiel sa spýtať na pokánie, ktoré udelí biskup. Toto sa zjednodušilo, teda v súčasnosti je to tak, že už kňaz má fakultu udeliť aj pokánie rovno, aj rozhrešenie a ten hriešnik sa nemusí vrácať. Aj toto všetko, tento zložitý proces, samozrejme nebol kvôli tomu, aby sa ublížilo danému človeku, ale aby si uvedomil, aby sa zastavil, aby to s ním trošku aj otriaslo, že tu sa stala nejaká vec, ktorú síce táto spoločnosť neodsudzuje a takmer ju prijíma ako normálnu, ale ona normálna a priateľná nie je. Takže preto existoval a existuje tento trest, ktorý je skôr ale na pripomenutie človeku, že tu ide o veľmi závažnú skutočnosť. Keď sa spoločnosť rozpráva o umelom prerušení tehotenstva, o potratoch, počujeme veľmi často hlasy, že žena má právo na slobodnú voľbu o svojom tele, čo prípadne prípady, kedy ide o znásilnenie, kedy ide o život matky. Čo v takom prípade? Ako to teda cirkev vidí? Treba veľmi citlivo rozlišovať, samozrejme. Veľmi známym argumentom v súčasnosti je my body, my choice. To znamená, je to moje telo, ja sa môžem sama rozhodnúť.
Tam sa znova treba pozrieť do Kanady, pretože toto je komunikačná záležitosť. Tam vznikla iniciatíva, ktorá sa volá Choice for Two, Choice 42 v angličtine je to takto napísané, kde tí, ktorí sa stávajú za život veľmi otvoreným a povedal by som ľudským, takým komunikatívne sympatickým spôsobom vysvetľujú, že ak žena robí rozhodnutie, je to rozhodnutie nielen o nej samej, ale je to rozhodnutie za dvoch. A tak buďme férovi aj v tom, že keď vravíme my body, my choice, teda moje telo, moje rozhodnutie, tak sa nerozhoduješ sama pre seba. A tam práve jedna z týchto aktivistiek, volá sa Laura Klassen, točí videá, ktoré by som inak odporúčal si pozrieť, na ochranu života a na premýšľanie pre tých, ktorí takto argumentujú, že rozhodujem sa o svojom vlastnom tele napríklad. Alebo je to moje právo. Dobre, aj človek má právo na život. A kedy to právo dostane? Ona tam hovorí o magical birth canal, že je to nejaká mágia, že okamihu, keď je žena tehotná, to dieťa nemá nejaké práva, ale nejakou mágiou, keď už príde na svet, tak zrazu má práva. Kde ich zobralo? Prečo ich nemalo predtým? Hľadajú spôsob, ako argumentovať tak, aby to aj tá druhá strana pochopila alebo minimálne nad tým začala uvažovať. Existujú samozrejme aj hraničné situácie. Ľudia sa pýtajú, že čo v prípade znásilnenia alebo čo v prípade, že ten plod je poškodený. No ale tu existuje takisto odpoveď, že ak sa človek narodí po znásilnení, tak ho nezabijete, také dieťa, ani takého dospelého človeka, len kvôli tomu, že sa narodil kvôli takejto skutočnosti, takejto tragické, hrozné okolnosti. Rovnako človek, keď je chorý, keď sa dieťatko narodí chore, bojujeme o jeho prežitie, snažíme sa mu pomôcť, tak prečo by sme ho mali zabiť pred tým narodením? Isté sú potom, povedzme, otázky mimo maternicového tehotenstva. Tam sa aplikuje z morálnej teológie známy skutok s dvojakým účinkom. Kedy ale našim predmetom vôle nie je zabitie toho dieťaťa, ale snaha zachrániť život matky a uvedomujeme si, že to má aj nejaký vedľajší druhý účinok a to dieťa naozaj je ohrozené, môže v tom celom procese v niektorých okolnostiach zomrieť. Len toto tu je veľmi dôležité, práve ten úmysel, že smeruje to k tomu, aby sme my to dieťa chceli zabiť, je to ten priamy cieľ toho nášho konania, alebo v niektorých okolnostiach a situáciách, áno, bohužiaľ, dojde aj k smrti toho dieťaťa, ale to nie je smrť, ktorá by bola zavinená našim chcením, alebo teda na to sa neorientuje naša vôľa. Čiže tu treba veľmi citlivo rozlišovať a taktiež si aj uvedomiť, že túto problematiku by sme zase nemali posudzovať, nemali by sme nechať ju posudzovať aj zákonodarcov na základe nejakých hraničných len situácií, ale všimnúť si celú tú plejadu, celú tú tabulu, na ktorú by sa dali nakresliť tie prípady, ku ktorým reálne dochádza a uvedomiť si, že ten zákon by mal zodpovedať tomu širokému spektru a nesnažiť sa ho zmeniť len na základe nejakej jednej hraničnej situácie, ku ktorej bohužiaľ samozrejme môže dojsť. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bol Martin Kramara.